Projekt Novej Žipovce SK je také moje dieťa, o ktoré sa starám už takmer 8 rokov. To, čo vidíte za mňou, bolo nedávno len lúky, pasienky a polia. A my v rámci projektu Novej Žipovce SK sme predávali približne 70 stavebných pozemkov. Všetky tieto pozemky boli určené na výstavbu rodinných domov. Väčšina domov už stojí a ich majitelia ich využívajú na svoje účely. My sme tu dnes ale preto, aby som vám ukázal domček, ktorý bol postavený za účelom ďalšieho predaja koncovému zákazníkovi. Ide o bungalov na pozemku vyše 500 metrov štvorcových. Predstavte si, že tu, na tomto mieste, budete sedieť na terase. Za mňou Čerenová skala, predo mňou panoráma Nízkych Tatier. Slniečko celý deň, pretože dom je správne orientovaný, terasa je na juh. Jednopodlažný montovaný dom je osadený na pozemku o celkovej výmere 505 metrov štvorcových. Dom s praktickou trojizbovou dispozíciou bude kolaudovaný ako rodinný dom s možnosťou trvalého bývania a čerpania hypotekárneho úveru so štandardným financovaním. Objekt je vykurovaný systémom infraelektrického podlahového vykurovania. Ako sekundárny zdroj tepla je krbová pec na pevné palivo s vyústením do komínového telesa. Aby ste mohli nasať tú atmosféru, ktorá tu je, tú krásnu okolitú prírodu, to ticho, ktoré tu je, na to sa musíte dostaviť osobne. Preto vám navrhujem, aby ste si objednali u mňa obliadku. Moje meno je Robert Bela a ja sa budem na vás tešiť.